V sobotu sa v Petrovej Vsi zišli milovníci historických vozidiel na 33. ročníku záhoráckej veterán rally Memorial Jana Vépyho. Podujatie organizovala obec Petrova Ves a klub historických vozidiel Holíč. Tohto tradičného podujatia sa zúčastnili aj starostovia a primátori okolitých obcí a miest. Záhoracká veterán rally a memoriál Jana Vépyho pre obec Petrova Ves hodne znamenajú, nakoľko tento memoriál spolu založil práve nebohý Jan Vépy, ktorý s bývalým starostom a s bývalým vedením vymysleli tento krásny podnik. Príde sem veľké množstvo návštevníkov, niekedy okolo 2,5 tisíca. Ľudia si tu nájdú krásu starých modelov vozidiel, nájdú si tu kultúrne vyžitie, využijú svetodušný jarmok a rôzne výstavy a sprievodné podujatia tejto akcie. V úvode privítal účastníkov starosta obce Štefán Beňa a prihovoril sa im aj primátor Holíča. Návštevníci mohli aj tento rok obdivovať vzácne kúsky 43 účastníkov a tento rok sa zúčastnili aj dve ženy. Záhoracká veterán rally je to voľná jazda vozidiel, automobilov, motocyklov do 60. roku výroby 1960 a vozidiel a motocyklov vybraných. S tým, že sa súťažiaci nezúčastňujú nejakých priamo aktivít, že by súťažili medzi sebou, nie je to závod o rýchlosti. Je to skôr o elegancii vozidel, ktoré sa tedy zídu, s tým, že sú vybrané komisiou vozidla do prvých troch miest kategórii automobilov a zasa prvých troch miest kategórii motocyklov. Súčasťou podujatia bolo ukázanie svojich zručností za volantom a ako prvý sa predstavil pán Ivan Šafránek. Ďalej sa účastníci vybrali na trať, kde museli prejsť takmer 60-kilometrovú trasu. Trasa bude v 10 zastávkach, začíname v Petrovej Vsi, pokračujeme cez Radimov, Unín, na Štefanov, Borský Mikuláš, Šaštín Stráže, Smolinské, vracame sa cez Beli, potom na Kopčany, tam máme zastávku v Žrebčine, kde bude aj pripravená prehliadka múzea a cez Holíč sa vracame späť do Petrovej Vsi. V kategórii automobily zvíťazil pán Vladimír Bendik a v kategórii motocykle si prvenstvo odniesol pán Jaroslav Mičulka. Oba modely sú z roku 1929. Ocenenie získala i Beata Bazalová ako najúspešnejšia žena. Najmladším účastníkom bol 19-ročný Alan Hesek a najstarším zase 83-ročný pán Jiří Adler. Memoriál bol súčasťou svetodušného jarmoku, kde nechýbali typické jarmočné jedlá, perničky a hračky. O kultúrny program sa postarali žiaci základnej umeleckej školy Kbeli a k dobrej zábave vyhrával so svojimi hostiami aj Igino. A pre záujemcov si členovia šachového klubu Petrova Ves pripravili i šachovnice s nadrozmernými figurkami. Návštevníci tiež mohli obdivovať zvieratka a najmä deti sa pri nich aj s radosťou zastavili.